Osamelý zabijak. Elitný zabijak Ruoji Jet Li zradí a zavraždí svojho partnera z FBI aj s jeho rodinou. O niekoľko rokov neskôr sa objaví uprostred brutálnej vojny medzi japonskou jakuzou a čínskou triádou. Agent FBI Jack Crawford je posadnutý pomstou a snaží sa Roga vypátrať. Postupne však vychádza najavo, že nič nie je také, ako sa zdá, a skutočná identita aj motívy osamelého zabijaka sú oveľa zložitejšie. Film je plný akcie, prestreliek a nečakaného zvratu. Triple Threat. Skupina elitných bojovníkov sa spojí, aby ochránila bohatú dedičku, ktorá sa stala terčom medzinárodného zločineckého syndikátu. Proti nim stoja nebezpeční nájomní zabijaci najatí na jej odstránenie. Film sleduje neľútostný súboj medzi dvoma tímami špičkových bojovníkov plný tvrdej akcie, bojových umení a rýchleho tempa. Naoki Draken. Trojica priateľov právnik Jackie, drsný bitkár Von a technický génius Tung sa zapletie do boja proti nebezpečnému drogovému bosovi. Pôvodne majú len zastrašiť svedkyňu v súdnom spore, ale postupne odhalia rozsiahlu zločineckú sieť. Ľahká akcia sa mení na nebezpečný konflikt, ktorý vyvrcholí sériou náročných a efektných bojových súbojov. Film kombinuje humor, priateľstvo a špičkové kung-fu vystúpenia. John Wick 4 John Wick pokračuje v boji proti Vysokej rade, ktorá ovláda svet nájomných zabijakov. Je prenasledovaný po celom svete a proti nemu stojí nový, mocný protivník s takmer neobmedzenými zdrojmi. John hľadá spôsob, ako sa definitívne oslobodiť od pravidiel podsvetia, aj keď to znamená čeliť starým priateľom, smrtiacim duelom a extrémne nebezpečným súbojom. Film je plný intenzívnej akcie, štýlového násilia a osobnej pomsty. Dospeláci. 5 kamarátov z detstva sa po rokoch znova stretáva na pohrebe svojho bývalého trénera. Spoločne s rodinami odídu na víkend k jazeru, kde kedysi oslavovali víťazstvo v basketbale. Počas pobytu si pripomínajú staré časy, riešia rodinné aj osobné problémy a zisťujú, že aj keď dospeli, stále sa vedia správať ako deti. Film je komédia o priateľstve, rodine a hľadaní radosti v obyčajných veciach. Dannyho parťáci. Danny Ocean sa po prepustení z väzenia rozhodne uskutočniť odvážnu lúpež. Zostaví tím 11 špecialistov, ktorí majú počas jedinej noci vykradnúť 3 lasvegaské kasína naraz. Plán je dokonale premyslený, ale skomplikuje ho nielen vysoká bezpečnosť, ale aj osobný motív. Majiteľom kasín je muž, ktorý chodí s Dannyho bývalou ženou. Film sleduje múdru, napínavú a štýlovú akciu plnú zvratov. The Expendables. Skupina elitných žoldák vedená Bunnym Rossem, Sylvester Stallone, je najatá, aby svrla diktátora na malém juhoamerickém ostrove. Ben Mise ale zajistí, že za tyraní stojí ešte nebezpečnejší síly a že úkol není tak jednoduchý, jak sa zdál. Po neúspešnom prvním pokusu sa Barney sa svým týmem vrací, aby dokončil misi, zachránil nevinné lidy a postavil sa mocným nepátelom za cenu tvrdých souboj a osobných obtí.